Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli. A dnes je špeciálny deň, pretože máme vzrušujúci produkt, to je jedna vec, na recenziu, ale aj za to, že sme prekonali 5000 odberateľov, čo ma veľmi teší. Ďakujem všetkým za vašu neuveriteľnú podporu. Mám pre vás menšie prekvapenie, ale to si povieme v inom videu, ktoré bude potom. No teraz sa vráťme k novej Osmo kamere s označením Pocket 3. generácie. Všetci, ktorí pozerajú tento kanál a odoberajú ho, veľmi dobre viete, ako ma zaujíma technológia a samé vymoženosti a novinky, ale teraz sa mi vďaka spoločnosti Smartwear podarilo dostať do rúk takúto malú špičkovú kameru. Je ňou konkrétne Osmo Pocket 3. generácie a my si ju rozbalíme, pozrieme sa, čo je obsahom balenia a čo táto malá kamera dokáže. Ako sa hovorí, na prvom dojme určite záleží. Vďaka tomu Osmo Pocket 3. generácie nesklame. Je elegantný, kompaktný a spôsobí solidne vďaka dobrej konštrukcii. Dizajn je minimalistický, no zároveň funkčný s trojosým gimbalom, ktorý sľubuje plynulé a stabilné zábery. Veľká výhoda je, že sa zmestí priamo do vrecka, vďaka čomu je ideálnym spoločníkom na cestách pre tvorcov, ale ideme si to rozbaliť. Krabička prišla taká malá, a hneď všetko je v takomto nádhernom púzdre. Je to koženkové púzdro s logom DJI. Po jeho otvorení nás privíta takto krásne zabalená kamera. Čo sa týka obsahom balenia, tak ten je opäť špičkový a mám pocit, že dostal trošku väčšie vymožnosti, ako to boli u predchádzajúcich modelov. Súčasťou balenia je USB-C na USB-C kábel, nabíjací alebo prenosový. Malý battery pack, ktorý je nabíjateľný a viete si vlastne kameru rozšíriť a dlhšie vám vydrží. Samozrejme z tejto strany má tlačítko, ktoré keď stlačíte, tak hore sa vám také zúbky roztvoria. Je tu väčší battery pack, všetky packy majú zo spodnej strany závit na statív. Ak potrebujete, tu je samotný statív. Je to klasická trojnožka, na ktorú si viete našrubovať jeden alebo druhý battery pack. Ďalej DJI Osmo Pocket 3 dostal úplne nový mikrofón, ktorý je neskutočný podľa mňa a má úplne krásny dizajn. Strašne sa mi páči z vrchnej strany klasika, odnímateľný deadcat. Taktiež veľká výhoda, ktorá nesmie chýbať, je, že tento mikrofón si bez problémov viete pricvaknúť na vrchnú stranu tohto púzdra a tým pádom, keď si kameru zbalíte, máte ju nachystanú na okamžité cestovanie. Čo sa týka kamery, tak po dizajnovej stránke dostala veľký dvojpalcový displej. Vďaka jeho otočeniu sa kamera samozrejme zapne a dokážete točiť či už na šírku alebo na výšku. Stačí to len preklopiť a máte to bez problémov. Viete si zvoliť z viacej možností, čo sa týka točenia. Všetky tie profily, ktoré sú ku kamere. Je tu slow motion, timelapse, low light, video, fotel, panorama a video C1, čiže 4K-čkové. Teraz si povieme, na čom skutočne záleží a o funkciách Pocket 3. Môže sa pochváliť 1-palcovým CMOS senzorom s rozlíšením 4K až 120 snímkov za sekundu a neskutočným 10-bitovým D-Log M pre následnú postprodukciu a tiež HLG HDR. Aby nebolo málo, dostal ďalšie vymoženosti ako dvojpalcový displej, ktorý je otočný o 90 stupňov, ako ste to videli teraz, a tým sa celé Osmo zapne. Samozrejme je možné točiť na šírku ako aj na výšku. A to len jednoduchým otočením displeja do zvislej polohy. Je tiež vybavený inteligentnými režimami snímania, ako je Active Track 6.0, ktorý zaisťuje sledovanie ľudí vďaka Face Auto Detect, pomocou ktorého viete vytvárať hladké cinematické videá. Medzi režimy, ktoré si viete vybrať, patrí Face Auto Detect, ako som spomínal, Dynamic Framing a Basic. Navyše vylepšený výkon pri slabom osvetlení je prelomový až do neskorších nočných hodín. Medzi režimy, ktoré si viete zvoliť, sú Spin Shot, Motion Lapse, Digital Zoom a Panorama. Takže táto kamera sa môže pochváliť všetkými týmito možnosťami.
a bez problémov s ňou viete fungovať. Navigácia v ponuke a ovládacích prvkov je hračka. Dotyková obrazovka reaguje a používateľské rozhranie je intuitívne. Strašne mi pripomína trošku Insta značku. Spoločnosť DJI skutočne vynaložila úsilie na to, aby bolo toto zariadenie užívateľsky prívetivé. Dokonca aj pre tých, ktorí sú vo svete videa noví. Dizajnovo je celkom na novej úrovni a to fakt vďaka tomu veľkému displeju. Čo sa týka toho príslušenstva, ako som spomínal, jednoducho si ho len tu zacvaknete. Dokážete si tú kameru zväčšiť, dole si pripevníte tripod, prišrubujete a vlastne viete hneď, že kamera je okamžite pripravená. Máte skvelý, nádherný statív s batériou externou, keď si to tak vezmete, buď väčšou, alebo touto menšou. Poďme na to a uvidíme, čo Pocket dokáže v praxi. My si ho zapneme a teda sníme mňa. Máme tu zoom nejaký štandardný, vieme otáčať kameru doľava doprava. Samozrejme, tieto nastavenia si viete ešte upraviť, ak potrebujete lepšie. A to je s tlačítkom a potvrdením. Samozrejme, kamera ide vás prenasledovať, ale teraz viete vlastne posúvať doľava, doprava, hore, dole. Nečudujte sa, momentálne som mierne prerobenom štúdiu, čiže tu ešte trošku nejaké veci pribudnú, bude to vyzerať o dosť lepšie. Samozrejme, trošku tú technológiu budem musieť vymákať. Ale čo poviete na toto točenie? Pôsobivé však. Tiež by som určite nezabudol na face detection. To je vlastne, že dokáže zaznamenať tvár a vlastne keď sa hýbem, krásne okamžite to ide za mnou bez problémov. Môžem povedať, že zabera tá kamera neskutočne rýchlo. Mne sa to strašne páči a dokáže vďaka tomuto mať neskutočnú stabilitu aj pri ťažších podmienkach. Čo sa týka výdrže batérie, tak práve jednou z obáv zvykne byť pri takýchto malých kamerách často výdrž batérie. Osmo Pocket 3 ma však prekvapil dostatok času na snímanie na jedno nabitie. Vďaka čomu je spoľahlivý na dlhé dobrodružstva. Dokáže zariadenie nabiť na 80% za 16 minút, čo je 3-krát rýchlejšie ako predchodca. 166 minút točenia pri Full HD 24 snímkov za sekundu a 116 minút pri 4K 60 snímkov za sekundu. A aký je teda verdikt po testovaní DJI Osmo Pocket 3? No jednoznačne za mňa palec hore. Tento výkonný prístroj v vreckovej veľkosti je nevyhnutným spoločníkom pre všetkých tvorcov, ktorí oceňujú presnosť, bez kompromisov a kvality obrazu. Je to neuveriteľný krok dopredu a verím, že DJI dokáže v najbližších rokoch opäť niečo nové a niečo prevratné. Samozrejme je tu jeden palcový CMOSový snímač, čiže je väčší ako mal predchodca. Viacej svetla, lepšia kvalita. Ale myslím, že toto by bolo v krátkosti všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne sa prihláste dole na odber. Môžete mi dať nejaký koment, ak by ste chceli niečo vedieť ohľadom tejto kamery. Ja ďakujem chlapcom zo Smartwareu, taktiež link dole v popise na túto kameru, kde si ju viete zakúpiť. Ak vás moja tvorba baví, čo dúfam, že áno, môžete ma podporiť na portáli Ko-fi, kde môžete poslať nejaké to 1-2 eurka a verím, že my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.